takto Peťan vyrastie veľký človek aj duchovne, aj v spoločenské rodine. A niekde teda prvé dieťa, takže je taká veľká radosť a veľká oslava. Prišli ako na taký významný krok nášho syna v živote, ako je krst. Fakticky my veľmi ďakujeme Bohu, že nás obšťastnil tým, že spravil z nás rodičov a môžeme prejaviť tú rodičovskú lásku, ktorú verím, že nám plníme obidvaja na 100%. Takže dnešný deň nech patrí nášmu synovi a dobre sa zabavte, pohostite a ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Thank you.